Veľmi mi záleží na budúcnosti nás všetkých. Myslím si, že je zbytočné nadávať a hrešiť bez toho, aby sme sa pokúsili niečo zmeniť. Premýšľal si niekedy nad zmenou prestať utekať z tejto krajiny? Túto šancu máme spoločne 4. novembra, kedy opäť raz náš hlas môže pomôcť správnej veci. A preto by som vás chcela všetkých vyzvať, teda najmä aj študentov, prvovoličov. Ak ti záleží na budúcnosti, neseď doma. Čo takto tu zmení trošku? Prichádza ten čas? Pre nás všetkých, ktorí žijeme v tejto krajine a ktorí máme záujem o to, aby sa nám žilo lepšie. 4. novembra je rozhodnutie aj v tvojich rukách. Pristúpte k urnám a poďte si to odvoliť.